domácom súboji proti Dunajskej Strede, center do pokutového územia. Šidováš si dal pozor na Kupusoviča, Hillary Gong dokázal prekabatiť Mizeráka a v 5. minúte Trenčania idú aj do vedenia. Hillary Gong sa dostal k prvej vážnej situácii. Baroho do kopy. Sa domnievať, že toto pôjde napriamo opätovne, ale vyhľadávaný v pokutovom území. Stojsavljevič, ešte aktivita Hillaryho Gonga, posadil si proti sebe dvojicu protihráčov a za toto si jednoznačne nigerijský krídelník gól zaslúžil. Čo k tomu dodať? Odrazená lopta, dostal sa k nej, dvakrát v podstate naznačil strelu, potom ju dal na tú prvú tyč, perfekt. Life. Tak v 11. minúte najskôr one-man show, ktorú priviedol Hillary Gong. No a potom parádny zákrok, ktorým sa prezentoval Ivan Krajčírik po tom, čo sa do zakončenia nedostal Jegoš Kupusov. Offside. A tak pozor, domáci získavajú loptu v strede poľa. Hillary Gong sa rúti do pokutového územia. Zakončuje a prestrelil Krajčírika. V 30. minúte idú domáci už do dvojgolového vedenia. Rýchla kontra, Artur Gajdoš. Kupusovič, Ibrahim, opäť Hillary Gong. Nie je to offside, tá lopta prešla na Hillaryho Gonga. Jegoš Kupusovič dáva gól! Hillary Gong sa neulakomil, už sám mohol zakončiť. Posunul loptu Jegošovi Kupusovič. Tomka vyvieť o čosi veselšie. No opäť raz platilo staré znamenie, nedáš dostane, že Hillary Gong je naďalej pri chuti. Oblúčík a Soares dáva gól! Hillary Gong s ďalšou asistenciou a presadil sa aj na Dostal Jana Kozáka. Gajdoš z priameho kopu triafa dobre, Figueiredo s dobrým zákrokom, ale následne je tu Hillary Gong. A Trenčín naozaj ukazuje Košiciam, že dnes to bude